potrebuje trošku pohybu. A už je skoro na maximálnych obrátkach. Len tak žďuchnúť potrebuje. Niekedy naštartuje sám od seba. Takže si vyber. Musím vymysleť, jakým spôsobom urobiť, aby som to mohol poprepájať káblami bez toho, aby som nepoodlamoval tie žiletky. Lebo takto tie káble medzi sebou sa lepia a zbytočne uberajú na sile. Točí sa to poriadne rýchlo a keď zhasnem svetlo, tak je tu koronu jasne vidieť. Počkajte, urobím to. A toto je z Magic Pix. A jedna žiletka korona z toho záporného polu. Tam vidíme ten pozitívny, ktorý má silnejšiu koronu, ale nerozleze sa tak. Že to je pozitívna korona, negatívna a toto sú všetky dohromady. Dosť zaujímavé. Science jak hovado. Ďalší záver zo Soft Skin. OK, tak toto sa udialo dnes 3. januára. Dobrú noc.